Zastavia ťa policajti na ulici a pýtajú sa, či máš niečo vo vrecku. Vieš, čo ti môžu reálne urobiť? Nič, ale len ak vieš toto. Som Zora a dnes ti poviem, ako sa nenechať odrbať, keď ťa chytia pri náhodnej kontrole. Toto by mal vedieť každý, bez ohľadu na to, či fajčíš alebo nie. Pravidlo číslo 1. Ukáž občiansky preukaz. Ak ho nemáš, máš problém, tak ho noste ľudia. Pravidlo číslo 2. Keď sa ťa opýtajú, či máš pri sebe drogy, povieš jedno jediné slovo. Nie. Žiadne vysvetľovanie, žiadne, ale pozrite. Proste nie. A teraz pozor, lebo toto 90% ľudí nevie. Policajt ťa nesmie osobne prehľadať. Nemôže ti strčiť ruku do vrecka, nemôže ťa vyzliecť. Nič. Bodka. Ale sú tu dve výnimky. Buď majú písomný príkaz od prokurátora alebo sudcu, ktorý ti musia ukázať. Alebo majú dôvodné podozrenie, že si spáchal trestný čin. A pozor, tvoja mikina s konopným listom nie je dôvodné podozrenie. Zákon to tak nevidí. Ak ťa aj tak prehľadajú nelegálne a niečo nájdu, pripravený, ten dôkaz je na nič. Súd ho nemôže použiť. 0. Preto, a toto si zapíš za uši, nikdy nepodpisuj zápisnicu o dobrovoľnom vydaní veci. Nikdy. Aj keby ti sľubovali zlaté hory. Rýchly checklist, zapamätaj si. 1. Noste občiansky. 2. Nesprávaj sa ako vinný. Nič neháč, neutekaj. 3. Nikdy nič nepriznávaj. Nič nevydávaj. Nič nepodpisuj. 4. Ak ťa aj tak prehľadajú, nahlas kričíš, že ti porušujú práva. Ak sa chceš dozvedieť viac, alebo potrebuješ právnu pomoc od niekoho, kto je reálne na tvojej strane, všetko nájdeš na rastamama.sk. Follow za viac takých videí a pošli toto kamošovi. Video má informatívny charakter. Pre konkrétny prípad kontaktuj naše právne služby na rastamama.shop.